Volám sa Juraj Hladký, píšem recenzie kníh pre Zeitung.cz a naposledy som čítal a recenzoval knižku Prázdne místo od J.K. Rowlingovej. Je to skutočne hrubá kniha. Zaoberá sa malým malebným mestečkom niekde na anglickom vidieku a vykresluje tu celé panoptikum postav od bohatých starúsadlíkov cez indických prisťahovalcov až po feťákov. Na prvý pohľad je to tu všetko skvelé, úžasné, ako z nejakej pohľadnice, ale pod povrchom to všetko kvasí a je to také celé zhnité. Obrovské množstvo postav, vyše 30 tu navzájom interaguje a vytvára atmosféru. Kniha má pomerne jednoduchý dej, ale ten ako keby ani nebol podstatný, alebo ten najdôležitejší. Autorke tu viac išlo o vykreslenie charakterov, čo sa jej skutočne podarilo. A tieto charaktery iste poznáme zo svojho okolia, každý od takých tých malých ľudí, ktorí radi ohovárajú, intrigujú, až po ľudí, ktorí si myslia, že spasia svet. Je to skôr o tom, ako vykresliť, ako to funguje v takomto nejakom malom meste. Táto knižka je pre toho, kto má rád inteligentné čítanie, ale nemusí tu hľadať žiadne zložité metafory. Překvapivě uspokojivá. Nečekaně drsná. Obyčejně neobyčejná. Veľká o malom. Překvapivě velkolepá.